Dobrý deň, priatelia, dobrý deň, Vládko. Dobrý deň, zdravím ťa, Saritka, aj našich divákov a poslucháčov. Teším sa na toto dnešné naše stretnutie, ktoré chceme venovať zakladateľovi etikoterapie, doktorovi Ctiborovi Hugovi Bezdekovi. A budeme sa rozprávať aj o jeho živote, ale aj o etikoterapii, o tom, čo nám priniesla, ako sme sa s ňou zoznámili a aký odkaz nám napríklad poslal aj vnuk Ctibora Bezdeka, Alexej z Prahy, ktorý predpokladám pozerá toto naše stretnutie, takže obaja ho zdravíme. Áno, Alexej, zdravím vás a pozdravujem srdečne. Áno, a držte sa v zdraví a tešíme sa, že vás máme a že máme aj toho nášho deda Ctibora Bezdeka. Nášho spoločného. A budeme dneska o ňom rozprávať. Ja len pripomeniem, tu je Ctibor Bezdek. Narodil sa 10. marca 1872. Zomrel 22. februára 56. A toto, čo ukazujem, to je jeho životopisná kniha Jak rád sem žil. Veľmi dobre sa číta, krásne je, ľahučkým štýlom je napísaná a je tam neskutočné množstvo informácií tej doby, v ktorej žil, ale aj pochopenie toho, že prečo išiel touto cestou etikoterapie, ako nazval etikoterapiu, a chápal ju ako žitie v súlade s Božími zákonmi. Vládko, ty si začal vlastne na jeho základoch etikoterapiu rozvíjať na Slovensku a práve vnuk Alexej Bezdek veľmi, veľmi si toto váži, že sa opierame o základy, ktoré vytvoril Bezdek, pretože má tak trošičku pocit, že sa na zakladateľa etikoterapie zabúda. Takže my budeme dneska o ňom rozprávať. Ako si sa ty dostal, Vládko, k Bezdekovi a k etikoterapii a ako si prešiel tú cestu až do tohto bodu? Tak stručne. Etikoterapiu vnímam ako sebapoznávaciu metódu, ako prístup k sebe samému, ako rozpoznať seba samého, tú zložitosť zákonov božích alebo univerzálnych zákonov, alebo univerzum, je to celistvé úplné božie, rozpoznať v sebe. A ako keď človek rozpozná tie zákony a zákonitosti v sebe a zistí, ako ich žije, tie zákony, tak zistí, či žije v súlade s týmito zákonmi alebo v rozpore s týmito zákonmi. Pre mňa cesta sebapoznávania začala, keď som mal 36 rokov a zomrel mi otec. To bolo také zatrasenie, ktoré ma začalo prebúdzať z toho snového života, keď naozaj som bol šipková ruženka, ktorá spala a nebola si vedomá vôbec toho, aký život žije. Naozaj čistý život vzorcov, ktoré sme si každý z nás doniesli do tohto života, rodové vzorce. Zastavím ťa, tá šipková ruženka je v tomto, hej? Že si bol nevedomý si tých vzorcov. Áno, v tom, že som si nebol vedomý tých vzorcov. A prebudenie z toho sna je, že uvedomuje si, že vlastne to nie som ja, ale sú to moje vzorce. Že vidíš ich na tých predkoch, vidíš ich na otcovi, na matke, na starých rodičoch, na súrodencoch a uvedomuje si, že sú to rodové vzorce. Že treba z iné rodiny majú tie vzorce iné. A mnohé sú ale veľmi podobné, alebo až totožné. A taký človek získava taký nadhľad a odstup od toho. A keď som bol na jednom takom sebapoznávacom pobyte, ktorý už ako v tom čase človek, ktorý sa venoval niekoľko rokov joge, tak jedna z mojich účastníkov toho jogovo zameraného pobytu v Čiernej hore sme boli. Montenegro, Čierna hora, tiež je veľmi symbolické, lebo tá symbolizovala tú nevedomosť. Tak tam mala jedna z tých účastníkov práve túto knižku, ešte jej staršie vydanie, asi to nebude vidieť, lebo takto, etikoterapia Ctibor Bezdek, áno, jej podtitul Záhada nemoci a smrti. A nemoc a smrť sú veľmi silné témy a práve keďže smrť bola tým zatrasením, otcová smrť, ktorá ma ešte neprebudila, ale začala ma prebúdzať. Áno, lebo to bola dlhá fáza
takého postupného prebúcania sa zo sna a uvedomovania si tých vzorcov. A ona tam tú knižku mala a čítala ju ako dovolenkové čítanie. Ja som si ju požičal, nalistoval som. Mimoriadne ma to zaujalo. Lebo to, čo som tam čítal, bolo takým našim jazykom, európanským, síce trochu starosvetským, predsa len to je 100 rokov stará literatúra, ale veľmi, veľmi zrozumiteľným spôsobom som tam čítal o tom, čo som poznal teda z jogy a čo aj v tých časoch ešte joga na Slovensku sa tak nerozbiehala a nebolo to tak masovo rozšírené. Dneska cvičí jogu takmer každý, ale tá filozofia jogy bola menej, ešte menej známa, ako je tomu dnes. A ja som do toho už v tom čase dosť hlboko načrel. A všetky tie princípy správneho života v súlade s tými univerzálnymi zákonmi som tam videl a vnímal. Takže veľmi mi to ako zasvietilo, to bol naozaj taký silný záblesk svetla, že to je vlastne to, čím je možné priblížiť tie pradávne učenia, ktoré, keď som študoval religionistiku a iné, v rámci štúdia kulturológie, všetky tie oblasti, ktoré ľudskú kultúru ovplyvňujú, tak som mal už naštudované veľmi veľa vecí a videl som tie prieniky, tie spoločné menovatele. A tu v tomto diele som našiel vlastne toho univerzálneho spoločného menovateľa všetkých tých učení, ktoré učia človeka žiť pravdivo svoj život. Pravdivo voči sebe aj voči svetu. A toto ma nesmierne zaujalo a keď som si tak z toho vyexcerpoval, že čo je vlastne tá hlavná myšlienka, tak práve záhada nemoci a smrti v tom liečenie vzťahov znamená liečenie vzťahu aj k sebe, aj k Bohu, aj k ľuďom. A zdravé vzťahy vedú k zdravému životu, nielen fyzickému, ale aj mentálnemu, emočnému, energetickému a spirituálnemu. Čiže na všetkých piatich úrovniach ľudskej bytosti, ktorá je multidimenzionálnou bytosťou, vlastne prináša zdravie človeku, zdravý vzťah k týmto trom veličinám. Sebe samému, k ľuďom, k svetu a k Bohu, k tomu univerzálnemu. A v tej chvíli som vedel, že toto je kľúč a že toto je ten jazyk, aký možno tie rôzne učenia, ktorých jazyku nevždy Európania rozumieme, vlastne odovzdať takým spôsobom, aby boli zrozumiteľné. A to bol ten dôvod, prečo som sa začal pátrať po ďalších jeho dielach, zaujímať sa o jeho život a pochopil som, že etikoterapia je vlastne ten pravdivý pohľad na seba, ktorý mi umožňuje potom tú pravdu aj žiť. A z kresťanstva vieme, že som pravda, istý pútnik, pred 2000 rokmi Ježiš Kristus, ktorý prišiel na zem a zvestoval nám veľmi dôležité Božie zákony, svojim životom ukazoval, tak vlastne v tomto diele sú veľmi zrozumiteľným spôsobom odovzdané a môže ich prieť aj človek, ktorý nerozumie celkom biblickým textom. Alebo sa na ne nevie pozrieť s odstupom práve preto, lebo cez možno náboženstvo máme v našich bunkách uložené aj veľa bolesti a krivd. Mnohí ľudia nemôžu nevládzu a nemajú silu prijať Kristovo učenie, lebo ho spájajú s históriou cirkvi. A keďže tam sme ľudia, sa diali aj veci, ktoré často boli veľmi, veľmi bolestné, tak títo ľudia toto celé učenie odmietajú. A pritom samotné učenie je niečo iné ako história cirkvi, ktorá ho mala na svojej vlajke. Nakoniec aj príbeh samotného Bezdieka je v tomto veľmi zaujímavý, lebo on bol krstený ako rímsky katolík, ale zomieral ako pravoslavný. Viem od jedného vnúka, že to bolo aj z tak, ako to bolo popísané, jeho životopise z úcty k jeho vzácnej pani manželke, ktorú nesmierne milovala, mal v úcte. A má to síce aj iné pozadie, si myslím, lebo to bolo v tých 30. rokoch, keď odchádzal zo Slovenska už, keď tu nastupovalo už také tie ľudácké tendencie, kde sa vlastne to ľudácké hnutie, ktoré bolo postavené na kresťanstve, spájalo s nastupujúcim fašizmom. A myslím si, že Bezdiek bol človek, ktorý s týmto sa nijako nevedel stotožniť. Takže zrejme v pozadí zohralo aj toto úlohu
že došlo k tomu, že konvertoval na... Neopustil Krista, to bolo jedno aj druhé, sú kresťanské náboženstva, ale opustil tú cirkev a stal sa teda pravoslávnym veriacím. A bol hlboko veriacím človekom, to je cítiť každej vety, ktorú písal. Tu by som ešte chcela doplniť, že my sme už minule povedali, že ho vnímame ako československého lekára. A narodil sa na Morave, aj zomrel v Prahe, teda nie v Prahe, tiež v Senohraboch pri Prahe, ale pôsobil 10 rokov na Slovensku, v Ružomberku. A z pohľadu etikoterapie také tie veľmi dôležitých 10 rokov, lebo práve v tom čase vznikli tie jeho základné diela. To znamená na základe tej skúsenosti, dovtedy aj so svojou pani manželkou Varvarou pôsobili na rôznych miestach v Európe. Aj v Rusku, aj myslím, že v Rakúsku, aj inde vo svete a v Prahe a na rôznych stážach a vlastne usadili sa, až keď Vavro Šrobár, ktorý v tom čase 1918, keď vznikla republika, tak išiel do politiky, stal sa s prvým povereníkom, správcom Slovenska a ako lekár poznali sa z Prahy, tak mu ponúkol svoju ordináciu v Ružomberku, ktorá už bola zavedená a vlastne sa tam Bezdek usadil ako praktický lekár. A boli prvým manželským lekárským párom v Československu. A pani manželka bola zase pediater a myslím, že gynekológ. Takže takto mali takú komplexnú ordináciu, naozaj vedeli celú šírku medicínsky pokryť a robili obrovskú službu tamojšiemu ľudu, mimo toho, že zakladali Červený kríž, zaslúžili sa o to, že sa vybudovala jedna z prvých nemocníc na Slovensku, práve v Ružomberku, vďaka podpore prezidenta Masaryka, ktorým rodinou sa blízko poznali a priatelili. Takže malo to aj tieto benefity, ale najmä tá ich lekárska prax, každodenná, a žitá etikoterapia, tomu sa snáď ešte dostaneme, bola rozhodujúca z môjho pohľadu k tomu, alebo rozhodujúcou mieru prispela k tomu, že vzniklo to dielo. Tu napísal aj prvú knižku pre deti, Zvížatka a jej milí přátelé, to sú knižka, kde popisuje vlastne vzťah k zvieratám ako k živým bytostiam. Obidvaja boli vegetariáni, toto ma nesmierne oslovilo, ja som už bol vegetarián, keď som sa zoznámil s jeho dielom a nesmierne ma toto mi bolo sympatické. Hneď to bol taký ten ďalší spojovací článok, ktorý nás spojil veľmi silno. Toto inak podotknem, že toto bolo aj pre mňa veľmi silný moment. Ja som sa práve o Bezdekovi dozvedela cez knihy o vegetariánstve a vedela som, že bol lekár. A o etikoterapii som ešte veľa nevedela, ale patrala som po ňom ako po vegetariánovi lekárovi, ktorý vedel, prečo sa stal vegetariánom. A bolo pre mňa zaujímavé, že som sa vlastne potom až cez etikoterapiu dozvedela veľa vecí, že Bezdek vychoval v tom Ružomberku 42 detí z Ukrajiny. To nechám tebe porozprávať, len pre mňa bolo zaujímavé, že ja som práve hľadala potomkov tých detí, či ostali na Slovensku. O niektorých som sa dozvedela, že sa vrátili naspäť domov, ale jeden, Michal Kozakov, ostal na Slovensku. Jemu sa nepodarilo ostať domov, odísť domov, ale v Sučanoch žijú jeho dve céry. A vlastne vďaka vegetariánstvu Ctiborovi Bezdekovi som sa dostala k týmto dievčatám, Taničke a Hanke. A oni veľmi, veľmi krásne spomínali na neho, ale najmä na Alexeja, na vnúka Ctibora Bezdeka. A veľa zaujímavých vecí práve o tom porozprávali, o tých deťoch. Ale to vieš aj ty, takže toto ti prenechám. Porozprávaj nám, ako vychovali popri svojich dvoch dcérach. Áno, popri svojich dvoch dcerách myslím, že ďalších 6 detí vychovávali priamo ako svoje. To boli chovanci, osvojenci, ale potom tých ďalších až do 42 to boli naozaj deti, chovanci to nazvime, neboli adoptované, ale podporované. Viem z rozprávania, že u Bezdekov sa neustále varilo vo veľkom, lebo vždy sa predpokladalo, že niekto hladný príde k obetu ku stolu. A bolo to tak preto, lebo v tom čase založili Červený kríž a Červený kríž plnil aj úlohu sociálky dnešnej. Takže keď sa niekde stalo, že v rodine bola nejaká tragédia alebo rodičia boli alkoholici, čo ani v tom čase nebola žiadna výnimka, obaja,
tak keď to by niekto nahlásil, že tam sú deti a trpia, tak prišli četníci a tie deti zobrali, ale v tom čase nebola sieť nejakých inštitúcií sociálnych, ktoré by tie deti prichýlili domovou. Takže to sa riešilo cez Červený kríž. A Červený kríž to boli bezdekovci v Ružomberku. Takže tí četníci vlastne nosili tie deti k ním ako do opatery na ten čas, kým sa stabilizovali pomery alebo niekto z príbuzných si tie deti zobral. No a takto sa stalo, že postupne celkom tých 42 chovancov bolo permanentne nejakým spôsobom, niekedy kratší čas, niekedy dlhší čas tam u nich. Ja som navštívil aj ten byt, kde žili. Dneska je tam, myslím, ľudová škola umenia. A je to pomerne rozsiahlý byt, takže budeme tam bol aj priestor na to, aby je ubytovali a chovali a tak ďalej. Ale tento príbeh pre mňa je práve tým dôkazom toho, ako hlboko cítiaci boli, ľudskí cítiaci a dokázali sa deliť, že nežili len svoj blahobyt. A treba povedať, že Varvara bola zo šlachtických rodín, šlachtického pôvodu, mala veľmi kvalitné vzdelanie, ale na tom aj vnímam tým, že možno aj tá rodina už strácala tie atribúty bohatstva a po revolúcii v Rusku vlastne prišli o všetko, museli utiecť z Ruska, tak tam bola to sociálne cítenie veľmi hlboko. Ako náhodou, nie náhodou sa priatelili z jej rodiny s Levom Nikolajevičom Tolstým, ktorý bol teda pacifista a tiež človek vegetariána, takých ako veľmi hlbokých mravných kvalít. Takže tam tá stopa tej výchovy, ktorú Varvara priniesla do tej rodiny, je veľmi, veľmi intenzívne cítiť, ako zlatá niť sa nesie tým celým príbehom bezdekovcov. A vidno to aj v tom, že Ctibor Hugo Bezdek osirel až ako 6-ročný. Jemu na tuberkulózu zomreli obaja rodičia aj obe sestry. Zostal sirota sám, vychovali ho starí rodičia. On ich nesmierne miloval. Boli Moravania, preto ja ich nazývam, že to je dedo Čechoslovák, lebo tá Morava je na tom pomezí. A my Slováci tvrdíme, že mentálne máme bližšie k tým Moravanom, že sú nám takí mentálne bližší, ale máme samozrejme veľmi blízko a milujeme aj Čechov, ale zase tí Češi cez Moravanov zase lepšie chápu aj na Slovákov, takže naozaj tá Morava vždy spájala Slovensko s tými Čechmi, aj keď historicky sme mali tú hranicu tamto Uhorsko a Rakúsko a Čechy, sme patrili do tej iných častí monarchie, ale to spojenie tam bolo veľmi intenzívne a práve tento dedo Bezdek, on spájal toto. Takže pre mňa je on naozaj Čechoslovák a ešte aj tým, že bol veľmi úzko spojený s tou generáciou, ktorá zakladala tento spoločný štát, kde tá myšlienka čechoslovakizmu bola veľmi, veľmi intenzívna, aj Štefánik, Masaryk a ďalší, a on bol vlastne súčasťou tej generácie. Nakoniec prišiel na Slovensku na Masarykovú výzvu, ktorý teda v tom 1980. vydal takú výzvu do radov českej inteligencie, že to najlepšie na Slovensko, z Čech. A on vlastne uchopil túto výzvu a teda vnímal sa ako elita a prišiel sem nám pomáhať. Môžeme byť nesmierne vďační českému národu, lebo tá vrstva inteligencie na Slovensku, skutočne slovenskej, Maďari mnohí odišli po vzniku Československa, čo boli príslušníci Nemci, Rakúšania, takisto z Bratislavy opustili ju a zostala tu veľmi, veľmi malá tenká vrstva a vlastne vďaka ním vznikla Univerzita Komenského, vďaka ním Slovenské národné divadlo a tak ďalej, ďalšie národné inštitúcie. Takže naozaj máme za čo byť hlboko vďační českému národu a pre mňa je to stotožnenie sa práve s tým Ctiborom Hugom Bezdekom, ktorý proste prišiel a 10 rokov života tu nám odovzdal a ukázal nám vlastne, ako žiť, ako sa dostať aj z toho otroctva takého tej malosti človeka, ktorý sa stotožňuje len s tým chudobným, utláčaným ľuďom, ako nájsť svoje sebavedomie a medzi tým ešte aj posvietil do hlbokých príčin chorôb a strachu zo smrti, a ktorý dneska napríklad, keď žijeme tu v rok 2020, je rokom hlbokej krízy, cez epidémiu, ktorou prechádzame, ale zároveň je to kríza, ktorá nám zrkadlí naše strachy. Strach z nedostatku a strach zo smrti, tieto dva základné strachy. A na živote týchto vzácnych ľudí bolo, alebo je krásne vidieť, ako dôverovali životu. To je pre mňa hlbokým odkazom jeho diela. Že tam je celý čas proste hlboká ľudskosť
a žitá, ktorú aj ukazovali svojim životom. A aj tá dôvera v to, čo nás presahuje. Že sa tam denne spievalo, denne modlilo, že tam proste ten správny spôsob života, ktorý umožňuje správnym spôsobom žiť a správnym spôsobom aj zomrieť, a to tiež nám Dedo Bezdek ukázal spôsobom, akým odchádzal z tohto sveta. Uh-huh. Si použil výraz žitá etikoterapia. Toto bolo to? U Bezdekovcov žitá terapia? To je to, čo ja som tam rozpozoroval, že on tú etikoterapiu nielen dokázal dať do knižiek, kde všade odkazuje, že to je len náčrt, že to vlastne len tak načrtol, že čo je za tým, tá hĺbka. A cítil som z toho aj jeho vrúcnú túžbu, aby to jeho dielo pokračovalo, že to nie len malo len zasvietiť ako meteorit, ale že aby sa to stalo hviezdou, ktorá bude trvalo svietiť. A túto výzvu som cítil ako dôležitú uchopiť. Nie som jediný, samozrejme, veľmi si vážim aj dielo ďalších ľudí, ktorí sa venujú aj tu u nás na Slovensku, Beata Holovská alebo Vladimír Fogotanc v Čechách predovšetkým, ktorý prvý vlastne ako lekár uchopil etikoterapiu a dodnes už vyše 25 rokov nesie tú štafetu etikoterapie, ale aj mnohí ďalší. A z týchto koreňov potom čerpá moderná psychosomatika a celostná medicína, ktorá už dneska ako funkčná medicína sa presadzuje ako moderný prúd v medicíne. Tie korene československé sú tu. Má samozrejme etikoterapia aj hĺbšie korene. Videl som aj knižnicu Cibora Bezdeka a viem, že poznal dielo Krišnamurtiho, to znamená aj takú tú základnú jogovú literatúru, ten filozofický pohľad na život cez jogu mal rozpoznaný a je to vidno aj v tom, ako to má spoločné korene, že to nie je niečo rozdielne oproti tomu, čo my cez kresťanstvo a učenie a katechétu vlastne máme rozpoznané. Má to spoločného menovateľa, to je veľmi dôležité vedieť. Nie je to niečo, nakoniec cudzie nám. Nie. Uh-huh. Uh-huh. Veď aj to slovičko etikoterapia, ja vnímam za tým to etické žitie. A etické ja vnímam ako pravdivé. Čiže byť pravdivý voči sebe, voči svetu, mať odvahu dať dole masky, ktorými sa chránime, za ktorými sa schovávame tú svoju pravdu a máme strach z odmietnutia a strach z linčovania veľmi často. Takže chránime sa tými maskami, ktoré máme nastavené pred seba. A tá ochota sňať tie masky a odhaliť tú pravú podstatu, nech je akákoľvek, až to vedie k možnosti vyliečiť si vlastne tie zranenia pod tou maskou. Kto si tú masku neustále drží, tak vlastne tam tie mokvajúce, nísajúce rany nedostávajú priestor sa vyliečiť. Uh-huh. A vlastne sa stále jatria. Áno. Áno. A všetko, čo prichádza zvonka, je ako keby sol do rany. Preto sa bránime a zatvárame ešte viac, čo spôsobuje ešte väčšiu bolesť a utrpenie. Uh-huh. Pre mňa ako ženu u Bezdekovcov bolo veľmi zaujímavé to, ako tá rodina všetky tie úskalia živa zdla, že žili spolu, žiaden rozvod, žiaden rozchod, tak keď som sa tak na to pozerala, tak práve mi to tak, že oni mali tak bohatú náplň života a mali tak úzko späté tie styčné body, že išli jednoznačne jedným smerom. Treba sa pozrieť zase aj na to z optiky toho tej doby. V tom čase nejaké rozvody, takéto to ani bežne, to sa nedialo. Ešte 50 rokov dozadu, keď na dedinách by sme pozreli, či tam bol nejaký rozvedený pán, tak to bolo výnimočné. Rovnako ako ťažké bolo nájsť treba z niekoho s rakovinou napríklad, že sa zomieralo na iné diagnózy, možno mladší tí ľudia a tak ďalej. Hoci samozrejme nie je to ochorenie, ktoré by sa objavilo až teraz, ale v tak masovom rozsahu. To sú tiež signály o tom, ktoré nám ukazujú, akým spôsobom žijeme. A nakoniec aj táto súčasná kríza nám, veľa ľudí sa túži vrátiť k tomu žiťu, ako bolo pred krízou. A ja sa modlím za to, aby sme sa už nevrátili k tomu, ako sme žili predtým, aby ten nový spôsob, aby sme sa poučili z toho celého, čo sme za tento rok prešli. Španielská chrípka pred 100 rokmi začala tesne po prvej svetovej vojne. Po veľmi ťažký okom období, vtedy, keď vznikla Československá republika, v tom čase, keď Bezdík prišiel vlastne na
Slovensko, tak vlastne vrcholila epidémia španielskej chrípky. Ona skončila 2,5 rokov, to trvalo a až niekedy v 1920 a medzi 20 a 21. rokom to už ustalo, že práve v tom období prichádza sem. A vieme si asi predstaviť, tak tušíme, že akým, ako 2,5 roka, my teraz sme 9 mesiacov v tejto kríze, ako už veľmi toho máme dosť, ako už by sme chceli sa znovu vrátiť k tomu starému. Ja si myslím, že tie krízy, hlavný pozitívny zmysel je ten, aby sme sa k tomu starému už nevracali, ak to staré nás viedlo do záhuby. Čiže trošku sa, tak ako to aj po vojnách bývajú, tie generácie po vojne bývajú také skromnejšie, pokornejšie, lebo si uvedomujú hodnotu toho mieru, tak takisto my by sme si mohli teraz veľmi silne uvedomiť hodnotu zdravia. Hodnotu, akú cenu to má, aký zácny dar je to byť zdravý. A že to zdravie nie je niečo, čo nám ten tak prichádza samé od seba, ale že je to výsledkom správneho spôsobu života. A o tom to je pre mňa etikoterapia. Ukazuje nám cestu, ako správne žiť, aby sme mohli potom aj správnym spôsobom zomrieť, odísť tohto sveta. S pocitom naplnenia, s pocitom rešpektu a úcty a s pocitom naplnenia v tom zmysle, že cítim svoj život naplnený, že naplnil sa jeho zmysel a môžem s ľahkosťou odísť. Nie s lútosťou, že som niečo zanedbal, premeškal alebo urobil nesprávne, zlyhal, s pocitom viny, krivdy, výčitiek. Zomierať v takomto priestore mentálnom znamená nie si to utrpenie až za bránu smrti. Cibor Bezdek si spieval ešte aj v deň, keď zomieral. Tak, ako sa u nich spievalo každý deň, hralo sa na kvalír. To, ako sme na minulom stretnutí našom spoločnom hovorili o tých 5 stupňoch liečenia, že vlastne spievanie považovalo za liečenie duše a liečenie tela, lebo človek sa uvoľnil pri spievaní. Takisto pri modlitbe a meditácii sa človek hlboko uvoľní a tým spriechodní vlastne v tom energetickom systéme tok energie a obnoví sa vlastne vitálna životná energia v bunkách. Že to má priamy súvis s tým fyzickým telom. Či sa modlíme, alebo nemodlíme, alebo spievame, alebo nespievame. Mne sa páči, keď sa rozprávam alebo keď si píšeme aj s Alexejom Bezdekom, že on práve vždy tak veľmi vyzdvihuje toto, čo si ty povedal, hej, to spojenie s Bohom. A keď som mu včera rozprávala, že každé sa stretáme to majú blízko k etikoterapii v modlitbe, tak práve povedal krásnu vetu, že to spojenie naše je taká obrovská sila a vždy všetko končí tým, že nám žehná a ochraňuj vás Pán Boh. To sú jeho slova vždy na záver. Áno. Takže ja si myslím, že môžem... No, počúvať. Je to veľký dar, že veľmi pekne ďakujem aj za cítim to požehnanie. Jednak cítim veľmi intenzívnu podporu cez to dielo Tibora Bezdeka, ale aj cez jeho vnúka. Pre mňa je stretnutie s Alexejom mimoriadne vzácnym momentom, lebo stalo sa to tak, že pár rokov dozadu na moje narodeniny mi prišiel mail a bol podpísaný Alexej Bezdek. A tento pán pre mňa v tom čase neznámy mi ďakuje, alebo ďakoval, ako za to, čo robím, že pomáham udržiavať toto meno vo vedomí súčasníkov. A že zachytil nejakú, bol upozornený na nejaké moje video a že to tam spomínam jeho, a že to bol jeho dedo. No ja, moje srdce sa v tom momente tak otvorilo a zasvietilo, lebo to bolo v deň mojich narodení, na 1. novembra mi to prišlo. On nemohol tušiť, že ja mám narodeniny. A vnímal som to ako naozaj ako odkaz hora, a ako podpora, veľmi silná podpora tomu, že pokračuj ďalej, že ide správnou cestou. Takže nesmierne si vážim, že sme boli takto synchronne prepojení a zachytili aj on ten impuls, že to napísal práve vtedy, že to vnímal a vypočul a mal tú potrebu a ja som mohol dostať takto vzácny dar. Pre mňa je to, ako keby sám Cibor Bezdek ku mne prehovoril, jeho ústami v tom čase. Že som dostal takéto požehnanie a každé jeho požehnanie do dnešných dní, aj teraz ako to ty hovoríš, je pre mňa práve prejavom toho potvrdenia, že pokračuj, toto je správna cesta, ako vidíš. Takže veľmi pekne ďakujem, Alexej, že ste v tom čase vypočuli ten vnútornú potrebu prejavili a vtedy by ten váš mail napísali.
alebo bola to veľko, nesmierne veľká podpora a naozaj odvtedy veľmi silne a intenzívne cítim v sebe to, tie korene etikoterapie cez bezdekovcov. Oboch. Áno. A ja cítim toho Alexeja ako veľmi silnú oporu niekde v tej minulosti a cez neho vlastne ten bezdek stále je tu, živý. Áno. A to jeho učenie. Áno, ja robím všetko preto, aby to učenie sa zachovalo, aby zostalo živé, aby ľudia bežne vedeli, že etikoterapia je takáto sebapoznávacia metóda, ktorou môže človek zlepšiť svoju kvalitu svojho života a že teda jej zakladateľom v našich československých podmienkach bol práve Ctibor Hugo Bezdek. Aj tento náš rozhovor. Ctibor Bezdek, ďakujeme. Áno, ďakujem pekne. Tam hore, kde sa na nás díva. Áno. Veľká vďaka, Vladko, Alexej, Bezdek, všetci, ktorí ste nás počúvali. Ďakujeme. Uplynul nám už čas? Áno, uplynul nám už čas. Bolo to tak krátke. Ešte toľko toho by sa dalo porozprávať o týchto vzácnych ľuďoch. Lebo mám tam aj také hlboké vhľady do toho, ako, kde bola motivácia stať sa lekárom, že ako mu tí jeho najbližší zomreli. Ako mu zomreli na tú tuberkulózu, ako zrejme prežíval v sebe tu viacero lekárov, takýchto poznám, ktorí sa stali lekármi práve preto, lebo niekto blízky im odišiel. A toho priviedlo vlastne potom k tomu, že sa vo Viedni zoznámili aj s Varvarou, ktorá študovala medicínu vo Švajčiarsku, že od nej dostal ako od princeznej úlohu, že položila mu úlohu, že otázku, keď jej dvoril, že no, ale čo ty sa snažíš, chlapče, ako tam z tých kopaníc niekde moravských, o čo? A tak mu dala ako princovi tú úlohu, že povedz mi, čo je zmyslom tvojho života. On údajne 3 roky opremýšľal, kým si trúfol prísť za ňou a vedel, že má len jeden výstrel, že to nemôže pokaziť. No ale dostal jej ruku, takže získal si ju. Tak, a čo bolo zaujímavé, že aj potom tú etikoterapiu, potom, že čo je zmyslom jeho života, vedel aj naplniť. Zobral to ako svoju misiu. Takže on prešiel aj, myslím si, hlbokou transformačnou cestou, osobnostnou, čo je teda mne tiež veľmi, veľmi blízke, tá osobná transformácia, ten prerod vlastne. A je mi veľkým vzorom, celým tým svojim životom, ľudskosťou hlbokou, vzácny človek, ktorý rozhodne má svoje miesto aj v dejinách československej medicíny. A verím, že v tej malinkej kapitole, kde sa naši medici učia o dejinách zdravotníckeho systému v Československu, že nájde výraznejšie miesto aj toto meno, tohto vzácneho človeka. Veľmi si to prajem, aby to tak bolo. A aby sme nadviazali na jeho dielo ešte výraznejšie, ako na niečo, čo je takým potom hlbokým impulzom pokračovať ďalej, už aj v nových podmienkach, ktoré tu máme. Ale na tých pôvodných, hlbokých, pravdivých a správnych základoch silných stavať dom môžeme len, keď máme správne základy. Vystavať svoj život môžeme len vtedy, keď máme rozpoznané a zdravé svoje hlboké korene. Práve vďaka Varvare, ktorá bola zo šlachtickej rodiny a tá šlachta poznala svoje korene, udržiavala túto vedomie koreňov, poznali svojich predkov, bolo to pre nich nesmierne dôležité v každej tej šlachtickej rodine, tak vďaka tomu aj tieto vedomie koreňov pôvodu bolo tam hlboké a myslím si, že to bolo to, čo umožnilo týmto vzácnym dvom ľuďom potom žiť ten život takým spôsobom skromným, pokorným a spôsobom, že miera ich užitočnosti pre tento svet rástla a rastie naďalej aj po ich smrti a odchode. V nás, cez nás teraz. Uh-huh. Veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor, že sme mohli ho venovať celý pamiatke tohto vzácneho človeka. A ja osobne svoj záväzok pokračovať v tomto nesiem ďalej. Nikdy nezabudnem na to spomenúť zakladateľa, nejakúkoľvek prednášku mám, lebo bez koreňov nemôže byť zdravý strom. A pre mňa koreňom etikoterapie je dielo Ctibora Huga Bezdeka. Ďakujem pekne. Salitka. Ďakujem, Vladko. Ďakujem, milí priateľia. Dovidenia na budúce.